Už tretí týždeň si v stredu na Jojke môžete pozrieť náš nový seriál Pravá tvár. Ako sledujete, tak viete, že jednu z hlavných úloh má Marek Gajšberg. Ako sa mu nová postava hrá a ako je počas nakrúcania na placi, ako sa hovorí, to nám teraz povie osobne, pretože ho máme v štúdiu ako prvého hostia. Pekný deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vy máte dlhú tú filmografiu, v mnohých seriáloch ste hrali, ale myslím, že u nás v Jojke je to taká väčšia premiéra. Mali ste tu zo pár malých úloh, ale takú veľkú. Áno, myslím, že v televízii Joj je to prvý taký veľký seriál a predtým sa mi zdá, ak si dobre pamätám, som sa objavil v jednej epizóde seriálu Profesionáli. A ako sa vám hrá teda v Jojke? Aká je spolupráca s tímom? Aké bolo to nakrúcanie? No, nakoľko to bolo pred rokom, tak si môžem matne spomenúť na to, že to boli veľmi príjemne strávené letné prázdniny v spoločnosti teda Braňa Mišika a ostatných zainteresovaných. Mali sme rôzne prostredia, točili sme na vode, v lese, na kolotočí. Kolotočí sa musím zastaviť, lebo to ma kolegovia upozornili, že na to, že to bola taká celkom rýchla scéna, že sa to nakrúcalo vraj 4 hodiny. Áno, to sa točilo veľmi dlho, lebo ten kolotoč sa vždycky nejak točil v nejakom inom tempe, mali tam nejaké technické problémy, takže sme museli v tej labuti obsedieť nejaké 4 hodiny. Takže užil som si aj kolotoč. Áno, kolotočov máte dosť, áno, za posledný rok. V čom je ten seriálový Marek podobný Marekovi Gajšbergovi? Z toho, čo ja som tak čítal v časopisoch o vás, asi tam tak veľa priesečníkov nebude. Myslím, že jediné, čo nás spája, teda mňa so seriálovou postavou Marekom, je láska k sushi. Mám rád veľmi sushi, tak ako postava Mareka Salanciho, ale okrem toho veľmi ťažko sa mi hľadá nejaké pojitko, ktoré by nás spájalo. Je to úplne iný typ človeka, je to taký suchomil, by som povedal. A vám sa to hrá lepšie, keď tá postava je úplne iná, alebo čo máte rád ako postavu na hrane? Tak ja sa snažím čo najviac priblížiť k režisérovej predstave, to je koniec koncov aj moja robota. A neviem prečo, ale v poslednej dobe sa mi stáva, že ma obsadzujú do takýchto postav doktorov, právnikov. Ale to, kedy ste si tie vlasy ostrihali, nie? S tými dlhými ste hrali takých rebelov a teraz ste taký decenťák. Muzikantom. Ale to ste si zase v tom civilnom živote trochu nechali. Pokiaľ viem, stále hrávate s bratom, áno, máte áno. Koncerty aj s otcom. Áno, trošku koncertujeme. Toto leto budeme mať dokonca nejakých 8 koncertov spojení s Katkou Koščovou a s Dankom Špinerom. A pri tej príležitosti by sme dokonca chceli nahrať živé CDčko, takže všetkých srdečne pozývam aj na východ, aj do stredu Slovenska. A to je také rodinné muzicírovanie Gajšbergovcov? Do istej miery áno, no tak koncertujeme s otcom a s bratom, respektíve túto šnúru, ktorú budeme mať už, ako som spomínal, v spojení s Katkou Koščovou a s Danom Špinerom, ale sú to vlastne, javia sa z nich tak dobrí kamaráti, že sa dá povedať, že je to také rodinné zoskupenie. Komplikujú vám to menami, pretože pre vás je vôbec, ako M je základ toho, aj vaše decka, MM. Áno, aj moje deti sa volajú Marek a Matúš. Dceru potrebujete, Marienku. To má mužské mená na M ste v rodine už vyčerpali. No, ženské meno to reprezentuje teda dcera môjho brata Martina a tá sa volá Madlen. To ste si dohodli? Asi je to Gajšbergovská tradícia, že to musí byť MG. Nedohodli, ale nejak to tak prirodzene vyplynulo a zrazu sme zistili, že sa všetci vlastne voláme na M. Ja keď sa vrátim k tomu seriálu, tam je aj to sťahovanie. Hlavná hrdinka Zoravy prichádza do Bratislavy. A to je takisto niečo, čo vám asi nie je veľmi blízke. Vy ste verní Martinu, Martinskému divadlu a na rozdiel od mnohých talentovaných hercov, ako keby ste odolávali bratislavským ponukám. Nedá sa povedať, že by som odolával. Dostali sme ponuku ísť aj pracovať do Bratislavy a vždy, keď nám to teda čas dovolil, tak sme do Bratislavy pracovať išli. To je koniec koncov aj výsledok je aj seriál Pravá tvár. Je pravda, že je to trošku ďalej, ale rozhodne to nie je taká vzdialenosť, ktorá by bola nejaká šialená. Koniec koncov niekedy sa mi podarí dostať do Bratislavy rýchlejšie ako človek z očamorína, lebo tie vaše zápchy to tu máte. Takže v pohode, nie je to také strašné. To a divadlo? Myslel som, samozrejme som narážal na to, či nechcete ísť za otcom do Národného, alebo za nejakou divadelnou ponukou. Nie, dostali sme ponuku aj do Národného divadla, dokonca spolu s manželkou, ale nejak som sa v tej chvíli rozhodol, že to nebude dobrý nápad, lebo už môj starší syn chodil do škôlky a povedal som si, že keďže je nám tam všetkým dobre, aj mne, aj mojej žene, aj môjmu synovi a už aj môjmu druhorodenému synovi,
tak sme sa rozhodli v Martine zostať z veľmi jednoduchých dôvodov, že je tam lepší chlieb, je tam lepšia voda. Vzduch? Vzduch. A ľudia tam hovoria po slovensky. Veľmi pekne ďakujeme, Marek Geisberg, seriálový Marek. A večer vás sledujeme v pravej tvári. Ešte dodám, že my áno, Marek nie, nemá televízor. Nemám televízor, takže všetkým prajem príjemnou podívanou. Pozrieme aj za vás. Ďakujem.